Dobrý deň, Severčania. Severčanky. A Severčanky. Moje meno je Silvia Cochová, som členka komisie životného prostredia pri zastupiteľstve mesta Banská Bystrica. A keďže viem, že boli tu nejaké chvíle veľmi ťažké pre vás, nakoľko padali stromy a bola tu ohrozená bezpečnosť vás, ale zároveň ten priestor, ktorý tu obývate a v ktorom žijete a je veľmi pekný a zelený, tak má aj iné benefity. Tak sme sa rozhodli túto tému padajúcich stromov posunúť na Komisiu životného prostredia, kde výstupom z tejto komisie bolo, že vznikla ako keby pracovná podskupina zložená z rôznych ľudí. Sú to odborníci na verejnú zeleň, je tam zamestnanec Zaresu, je tam predseda Komisie životného prostredia, pán Molitoris, poslanec pán Vrbický, ktorý rozumie verejnej zeleni, ktorý sa venuje verejným priestranstvám. Takisto ja som prizvala aj pána inžiniera Ladislava Bíra, ktorý sa stromom venuje po odbornej stránke, aj z hľadiska, povedzme, väčších dopadov, o tom povie viacej on. A taktiež sme prizvali do tejto skupiny aj Evku Mazancovú, aby sme mali vstupy od vás ako od komunity a aby sme začali tento proces riešiť tak, aby sme organizácii, ako je Zares, dokázali nejakým stanoviskom a postupmi pomôcť, ako to riešiť. Pretože padanie stromov na sídlisku je samozrejme závažný problém, ale zároveň to není jediný aspekt, ktorý treba zohľadňovať pri tom celom riešení. Ja sa k tomu ešte dostanem, pretože v útorok sme tu mali terén, boli sme si to obzrieť, ale nechala by som teraz slovo trošku aj Lackovi, ktorý by povedal teda viacej o tom, že kde sa vlastne nachádzame a čo my ako ľudia, ktorí pracujeme v ekologickom prostredí alebo máme za sebou ten ekologický background, tak čo nám to hovorí. Ďakujem za úvod, Silvia. Ďakujem aj za prizvanie do komisie alebo podkomisie pod Komisiou životného prostredia, ktorá sa práve venuje aj téme horičky, ktorú tu máte na Severnej a ktorá je šťastí verejná zeleň, šťastí je to podľa mnohých divočina. Pre malé decká je to asi miesto bunkrov a hier a iní ľudia to zase môžu vnímať ako nebezpečie práve pri tých spomínaných padajúcich stromoch. Sme na sídlisku, ktoré, tak ako väčšina sídlisk na Slovensku alebo aj v Československu, vznikli bez verejnej zelene a potom aj v rámci akcií Z sa vysádzalo. Vysádzalo sa celkom veľa, vysádzalo sa niekedy aj prebujnenie, možno niekedy bez vzťahu k histórii toho miesta. Ako sme sa práve aj na tom našom utorňajšom pracovnom stretnutí dozvedeli, toto bolo miesto ovocných sadov, kde sa pestovali slivky. Kúsok aj s príznačným názvom Severná a pri ceste alebo pod cestou sú staré ľadovne, pivnice, kde sa uskladňoval ľad, možno pre Hericov pivovár, možno pre pálenicu Löwy a Stern. Mám pocit, ktorí boli v Banskej Bystrici, že práve po uhlisku bola táto Severná asi najchladnejšou lokalitou. A práve vegetácia, ktorú tu máme, je nejakým mixom pôvodných ovocných stromov alebo možno nejakých fragmentov sliviek či mirabeliek, z ktorých si vy vraj varíte lekvár. Potom sú tu vraj fragmenty líp, ktoré boli vysádzané na počesť parčíka Sisy. Potom je tu veľké množstvo jaseňov, kde práve pociťujete ten problém padajúcich stromov a určite to není ľahký a jednoduchý problém, hlavne keď sa týka ohrozenia možno majetku, možno života ľudí. A potom tu máte fantastický podrast, ktoré sú v podobe mladých dubov, mladých líp, mladých brestov a veľkého množstva bršlenu, bazy, bries, ktoré čakajú na svoju možnosť vyrásť. A práve akási takáto kombinácia stromov, ktoré zrazu padajú a fantastickej zásoby akýchsi drevín v podraste, ktoré podobne ako aj v prírode čakajú na svoj prísud slnka, aby mohli vyrásť do výšky, vedia byť jedným z riešení. A tie riešenia budú komunikované s vami, budú riešené konsenzom odborníkov spolu s obyvateľmi a obyvateľkami sídliska Severná a hlavne s expertami aj zo strany mesta alebo služieb, ktoré udržujú toto sídlisko, aby vaša verejná zeleň bola bezpečná, ale zároveň aby spĺňala tak dôležité v tejto dobe ekostabilizačné funkcie a zároveň jednu z najvážnejších funkcií, a to je prirodzená klíma, ktorá je
práve akýmsi spôsobom regulovaná vďaka verejnej zeleni, vďaka listnatým stromom, listnatým krom a zeleným priepustným plochám, ktoré na sídlisku máme. Ja by som ešte dodala, že tie závery z útorka boli také, že páni poslanci, pán Molitoriz aj pán Vrbický zistia, ako je na tomto podložie, pretože pri obhliadke v teréne sme teda nezistili žiadne hubové ochorenie. Máme nejaké stanoviská z NLCčka a vieme, že to nie je to hubové ochorenie, ktoré napáda jasene vo veľkom, čiže tu panika veľmi vznikať nemusí, ale pravdepodobne to, že tie stromy vytlačajú korene navrch, hlavne teda tie jasene, tak znamená, že je pod tým nejaké nepriepustné podložie, ktoré môže potom tým, že oni idú do výšky, spôsobovať problémy, keď sa do toho oprie vietor. Zároveň si uvedomujeme, že je tu bohatá avifauna, že tu máte ten chodníček, ktorý nás upozorňuje na to, aké množstvo vtákov tu je. A keďže sa nachádzame už vo vysokom období hniezdenia, tak vlastne teraz do októbra sa ten porast nedá manažovať. Každopádne porast sa manažovať bude musieť. Preto, ako Lacko spomínal, bude sa manažovať spolu s vami, kedy aj vás ako obyvateľov Severnej, keďže tu bývate, vy vidíte, ktoré stromy sa ako kývu, ako je to, budete pomáhať vlastne vyznačovať možno niekedy na jeseň stromy, ktoré budú môcť ísť dole. Nepôjde to naraz, žiadne holorby sa nebudú konať. Budú sa robiť také manažmentové opatrenia, aby naozaj, ako Lacko hovoril, sa umocnila alebo umožnila také prirodzené zmladenie, aby sa umožnilo stromom, ktoré tu sú naletené, ktoré sú vzácne, ktoré tu môžu v budúcnosti byť na tomto mieste ako plnohodnotné stromy, tak aby neboli poškodené a zároveň aby mohli rásť. Zároveň bude musieť dôjsť k premiestneniu niektorých búdiek, takže to vlastne tiež musíme robiť v spolupráci s vami. A taktiež sme sa ešte rozprávali o tom, že ku všetkým týmto zásahom bude vlastne prizývaný pán Chramec, ktorý je zamestnanec Zaresu. Hej. Druhý taký, ako by som to povedala, vec toho celého problému je legislatíva. Pokiaľ toto není vyhlásené za havárijný stav, čo keby bolo, tak by to naozaj asi išlo všetko dole, ale to nechceme, tak sa musia konať výrubové konania. Keď sa konajú výrubové konania, musí byť niekde umiestnená náhradná výsadba, aj keď je tam ten podrast. Hej? Čiže to sú všetky veci, ktoré musíme zvážiť. Nedá sa to spraviť, že takto cuk a proste to všetko pôjde dole, čo je rizikové. Jednoducho je to beh na dlhé trate. Ale zároveň je to unikátne v tom, že spolu s vami môžeme prísť na nejaký spôsob, ako aj v budúcnosti manažovať takéto porasty, pretože toto sa nebude týkať len Severnej. Je vysoko pravdepodobné, že podobné stresové situácie ako teraz, máme o 4 týždne skorej nabehnutú vegetáciu, videli ste to dneska, keď ste upratovali, a že to sa nám tu bude diať a tú vegetáciu to tiež stresuje a ona nemá vybudované adaptačné mechanizmy, ako s tým sa vysporiadať. Takže alebo je to trvá príliš dlho, vzhľadom k nášmu veku. Čiže sa potom naozaj udejú aj viem, že hrozné situácie, no samozrejme nie je to jednoduché, keď niekto má poškodený majetok, hej. To nechceme zľahčovať, ale určite vieme, že ten porast sa bude musieť v priebehu 5 rokov manažovať, to znamená, aj niečo sa bude musieť vyrúbať, niečo sa dosadiť, niečo lepšie umožniť, aby mohlo lepšie rásť a tak ďalej. A k tomu potrebujeme vás, aby ste to pozorovali, aby ste nám hovorili, že kde, čo, ako. A teda najneskôr v októbri by sme sa znovu stretli aj v spolupráci s vami, aby sme to celé vytipovali a povedali si, ktoré sú tie zóny, kde sa bude zasahovať a hlavne, aby sa stihli preložiť potom vlastne tie vtáčie búdky. Jedno z takých stretnutí, kde by sme s vami radi prešli túto lokalitu a možno sa aj spoločne s vami rozprávali o hodnotách takýchto miest. Ako som spomínal, nielen na tú klimatickú situáciu, ktorú máme, ale napríklad aj na zlepšovanie kvality ovzdušia, na brzdenie prúdov vetra, ktoré naozaj medzi panelákmi niekedy vedia byť príliš silné, a na druhej strane pochopiť, ako funguje takáto malá horička, práve ako Silvia spomínala, aj ako biotop nejakých operencov, ktoré tu máme a ktoré nám aj zlepšujú akýsi spôsob bytia, čviriká to, je to príjemné pre decká alebo aj pre ľudí starších sa tadiaľ prechádzať
A práve som sa rozprával s vašimi kolegami z OZ Severná, že asi to vyzerá na 12. mája, že bude váš nejaký komunitný deň. A ja by som zase rád skúsil prísť, doniesol vám niekoľko desiatok kusov, podľa toho, koľko prídete, knižôčku, čo sa nám podarilo dať dokopy, práve o krajine a o stromoch a hlavne o ľuďoch. Lebo my si potrebujeme vytvárať ten vzájomný vzťah, budú tam rôzne pracovné listy, kde my vieme skúmať ten priestor, kde sa práve budeme nachádzať a spoločne sa zamýšľať, čo s tou lokalitou vieme robiť. A ako spomínala Silvia, naozaj je vzácne, keď vieme komunikovať spolu, možno experti, ktorí sú dendrológovia, možno nejakí krajinári a na druhej strane aj ľudia ako vy, ktorí máte praktické skúsenosti na tomto mieste. Tá horička, keby bola vyrúbaná naozaj v rámci havarijného stavu, bolo by to veľmi smutné. Ale nie len smutné pre ľudí, ale práve aj pre množstvo organizmov, čo tam žije. A v súčasnosti my potrebujeme chrániť aj poloprírodné lokality, ktoré nám prinášajú benefity, ktoré si uvedomíme, až keď ich strátime.